Pekný deň všetkým. Dneska sa prejdeme kaštieľom Betliar, ktorý som ja osobne už dávnejšie chcel navštíviť. Už i preto, že je to jediný kaštieľ na Slovensku, ktorý má kompletne dochovaný pôvodný inventár. Kaštieľ Betliari je jediným kaštieľom na Slovensku, ktorý sa po roku 1945 zachoval so svojím pôvodným zariadením a zbierkami. A tak navštívníci majú jedinečnú možnosť vidieť bohato zariadený kaštieľ interiérov v pôvodnom stave. V roku 1968 až 1994 bola vykonaná komplexná pamiatková obnova kaštieľa, za ktorú získal kolektív pracovníkov Múzea Betliar medzinárodnú prestížnú cenu Europa Nostra z roku 1995. Kaštieľ Betliar spravil Múzeum Betliar a jedná sa o bývalé sídlo rodiny Andrásiovcov, ktorí boli považovaní za významných aristokratov v Európe v 19. storočí. Čo sa týka exteriérov kaštieľa Betliar, tak prvá reprezentatívna úprava kaštieľa, ktorá definitívne zmenila pôvodný charakter stavby, sa uskutočnila až začiatkom 18. storočia v roku 1702 až 1712 za života barona Štefana Andrásieho. Presiahlejšia reprezentatívna úprava kaštieľa v duchu klasicizmu vedúca k jeho rozšíreniu bola realizovaná koncom 17. storočia a v roku 1783 až 1775 grofom Leopoldom Andrásim. Priebežne s týmto prácami bolo opravené aj okolie kaštieľa a neskôr bol prestavaný v roku 1880 až 1886 do dnešnej podoby kaštieľa grofom Emanuelem Andrásim I., ktorý prestavaný kaštieľ využíval ako polovnícke sídlo a muzeum a tiež ako knižnicu pre svoje bohaté zbierky. Čo sa týka prestavby, tak sa grof inšpiroval predovšetkým anglickými vidieckými sídlami. A na kaštieli môžeme nájsť aj prvky ovplyvnené francúzskou architektúrou. A v týchto rokoch 1880 až 1886 došlo k jednej z najrozsáhlejšej prestavby kaštieľa. Na západnej strane bola vybudovaná mohutná štvorpodlažná pristavba, centrálne schodisko, na oboch severných nárožiach objektu pribudli trojpodlažné veže. Celá južná časť vrátane bola rozšírená na trojpodlažnú. Vnútorné úpravy viedli k vzniku novej dvorany na prvom poschodí kaštieľa a vytvorenie definitívnej dispozície druhého poschodia. Majiteľia kaštieľa cestovali po krajinách celého sveta, čo sa prejavilo na budovaní pánstva Betliari aj na zariadení interiérov sídla. Veľmi zaujímavá je najmä zbierka umeleckých diel, dobre zachovaný nábytok, unikátna knižnica, zbranie, cenná keramika, sklo a porcelán. Expozíciu tiež obohacujú lovecké trofeje z polovačiek doma i v cudzine a rôzne zaujímavé predmety ako eskimácké odevy, výzbroj samuraja a egyptská mumia, prinesenia z ďalekých ciest a všetko vlastne môžete vidieť tu na prehliadke tohto kaštieľa.
Tak verím, že ste si túto krátku ukážku kaštela Betliar užili. Prehliadky kaštela sú samozrejme komentované a zaberie asi tak hodinu. A ozaj je tu čo pozerať. Takže za mňa určite jeden z najkrajších zradených šlachtických sídiel. Ak sem prídete zďaleka, tak sa môžete ísť pozrieť ešte hradu. Krásna horka, ktorý je odtiaľto vzdialený asi tak 10 km. A ktorý si predstavíme v ďalšom videu. Tak keď sa vám video páčilo, dajte like. A ak ste ešte sa neprihlásili k odberu tohto YouTube profilu, tak pod videom stačí kliknúť na tlačítko odoberať. Čo sa týka kaštieľa a Betliar, teda sídlo Andrasiovcov, je obklopené ojedinelým prírodným parkom s rozlohou 80 hektárov, ktorý sa ako jeden z malá dodnes zachoval svoj pôvodný vzhľad a patrí medzi najcennejšie prírodné parky na Slovensku. Pri prechádzke parkom môžete navštíviť a obdivovať pestrosť druhov rastlinnej ríše z celého sveta, drobnú zahranú architektúru, sústavu, prehľadu zameraných na významné objekty v parku a v okolí, ktoré spolu dômyselne vybudovaným vodným systémom, potôčikov, umelých vodných koryt, rybníkov a fontán vytvárajú príjemný, okohľahľadiaci harmonický celok. Tak sezóna je plnom prúde, tak aspoň viete, kam sa môžete vydať. Tak zatiaľ, čus!